Ahojte, vítam vás z novej recenzie, tentokrát naspäť zo série LEGO Speed Champions a je to Toyota Supra MK4 z filmu Fast and Furious a tento set má číslo 77260 a je to novinka z júla 2026, takže ešte celkom nová a môže byť samotné auto, je veľmi pekne detailné, urobené. Začnem odpredu, svetlá sú potlačené, ale toto vpredu bola nálepka, toto logo. Takisto sú nejaké nálepky tuto vnútri. A zaujímavá technika použitá tieto malé stojany, sú ako tie prieduchy. Ďalej z boku môže byť samozrejme typické design tohto auta, toto logo a vytvorené pomocou aj potlačených dielikov, aj nálepiek. Sťahá vlastne po celom boku toho auta. Veľmi pekné disky, takéto metalické, strieborné. Prvýkrát ich vidím na nejakom mojom cvičenom sete, ale viem, že to boli aj nejakých iných, takže to asi nie pre vás nejaká novinka. Ale konečne už robia nejaké zaujímavé disky, nie len také obyčajné ako kedysi, že 2 druhy a to je všetko. Ďalej vzadu sú svetlá, logo SPZ, výfuk a takisto tieto dieliky ako nejaké takéto mesiacké nože sú použité. Veľký sivý spoiler a bočná strana taká istá ako tá predchádzajúca. Ďalej vzadu môžete vidieť nádoby z nos a v kufri. A potom, toto auto nemá strechu, je to vlastne Targa, ale tak to bolo, v tomto sete bolo úplne bez strechy, čo je trocha škoda, ale nesťažujem sa. Tento nové predné sklo použité a takisto akoby dieliky bez potlače, ktoré vlastne sú ako herná konzola, sú použité ako sedadlá. Môžete vidieť prevodovku. To tam vidno, ale tam ešte volant a ukazovateľ rýchlosti, ktorý je naľavo, typicky. A za mňa tento set je jeden z úplne najlepších Speed Champions setov vyrobených. Nielen preto, že toto auto mám rád, ako je to z mojich obľúbených aut, ale takisto tam nie sú žiadne dizajnové chyby, aspoň teda za mňa. Vidno tam zo pár výstupkov, ale to mne vôbec neprekáža ako niektorým. Ale aj nálepky pekne nadvezujú na seba väčšinou. Aj proporcie sú celkom podarené. Dále tam máme figurku Paula Walkera. Má samozrejme tento kľúč, ktorý každému setu Speed Champions. A teda má taký čierny sveter, normálne nohy bez potlače a druhú nahnevanú hlavu s okuliarmi. A jedna figurka jeho už bola, a to v sete vlastne Nissanu Skylineu spred pár rokov. Ale ako môžete vidieť, tak okrem vlasov sú tieto figurky úplne iné, čo je dobré. Mne sa páči, táto má taký viac detailov, si myslím, ale aj toto je v pohode urobená. Čo ukážem? Porovnaní s tým Nissanom Skylineom. Toto nie sú jedné sety zo filmu Fast and Furious, bol ešte samozrejme Dodge Charger, ten nemám, aj dosť drahý. Potom teraz Honda S2000, ktorú tiež ešte nemám. Ale bola to pekná zbierka dokopy. A ešte zo spodu som zabudol, tam môžete vidieť akoby na znak posvietenia. Toto auto naozaj malo, zelené. A ešte jedna veľmi zaujímavosť, ale trocha skôr divná vec, že v tomto setu boli nie papierové sáčky, ako už teraz bežne býva v setoch nových papierové sáčky, ale boli tam stále ešte plastové. Napriek tomu tento set je úplne novinka, to je. Neviem, prečo to urobili a je to divné. Ukážem podrobnejšie krabicu. Ja sa tu môžete vidieť reálne auto. A môžete vidieť, že to je na výročí 25. výročia tohto filmu. Ale to je koniec tejto recenzie. Nemám k tomu moc čo povedať. Ale za mňa tento set je veľmi podarený a dávam hodnotenie 10 z 10. Lebo nemám fakt čo vytknúť, naozaj nič. A to ďakujem, že si to video pozreli, bolo také kratšie, ale myslím, že to vôbec neprekáža. Vidíme sa u ďalšieho videa, ktoré bude recenzia alebo niečo iné. Nezabudnite na odber, like, komentár. Ahojte.